radosťou plníme vaše právo sledovať programy RTVS bez reklamy. Dámy a páni, prichádzajú moderátori dnešného večera. Marcel Forgáč a Milan Junior Zimníková. Dobrý večer, dobrý večer, dobrý večer aj vám doma pri televíznej obrazovke, vítajte. Toto je relácia, nikto nie je dokonalý. To vyzerá, ako keby boli zamestnanci nejakej elektrárne, minimálne jadrové, lebo toľko energie, čo majú. Šialenú energiu a možno tlieskajú aj tí doma. Tak dúfam, že tlieskate od čipsov, od papriky. Kompletne. Na gitaru. A dúfame teda, že sa budete dobre baviť s nami pri našej relácii. Opäť pôjdeme štandardne jednak do ulic, budeme sa pýtať zaujímavé veci. Ľudí na Slovensku jednak privítame dvoch super hostí, Ktorí posetkajú s nami a budú mať parádne príbehy nachystané. A dnes to bude taká chlapská téma, by som povedal, že hneď vojenská. Aha. A ty si nebol na vojne predsa? Bol som na civilke. Áno, ale táto vojenská téma je ti blízka? No jasné, ja milujem totižto príhody, ktoré rozprávajú kamaráti z vojny. Môžem hneď jednu? Daj nejakú že vojak stojí predstavte si, hej, pri kávomate, teda je automat na kávu. Áno. Prichádza dôstojník a hovorí, vojak, máte rozmeniť 5 eur na mince? A hovorí, jasné, kámo. A ten dôstojník, uvedomte si, že sa rozprávate s dôstojníkom, tak ešte raz. Pán major, je mi ľúto, nemám ani jednu mincu. Tí, ktorí boli na vojne, ešte vedia, že kasárne boli jediné miesto, kde sa používal vokatív. Taký ako pozostatok tej československej doby, to bolo vždy, že vojáku alebo slobodníku. Áno, to je také, že to tam bolo? Oslovenie v Čechách to zostalo, na Slovensku už nie. A tak sem tam, teraz už profesionálna armáda, všetko je iné, ale vieš, čo zostalo a čo vždy bolo? Niektoré veci, ktoré sa jednoducho nemenia. Sú také základné pravidlá na vojne, ktoré stále platia. Čo je mokré, je umyté. A čisté, áno. Čiže to je jasná, to je prvá vec. Čo je natreté, je nové. To je úplne nové. A to tretie? Čo má viac ako 2 slova? Musí mať skrátku. Jednoznačne. A tu prichádza ten moment, tí, ktorí ste boli na vojne, teraz môžete machrovať, lebo Marcel čo si povie a vy budete doma prekladať, akože viete, čo to je. Áno, prichádza NHčko. NHčko? Áno, naši hostia. No. A hneď prvý prichádza... ML-ko. ML-ko. Áno, ML-ko. A poriadna kubatúra, pretože je to absolútna legenda slovenského aj československého divadelného aj filmového herectva. Bard. Absolútny bard, človek, ktorý stvárnil niekoľko legendárnych až kultových postav, ale nebudeme zbytočne plytvať slovami, keď vám ho môžeme ukázať a tešíme sa veľmi, že medzi nás prišiel. Páni a dámy, Marian Labuda. Dobrý večer, pán Labuda, vítajte. Srdečne vás vítame v našej relácii. Ja viem o vás, že vy máte jeden trik, že keby sme tu napríklad mali manželské páry, aj pomiešané, vy by ste ich vedeli identifikovať, kto ku komu patrí. Máte taký trik osobný? To je pravda. Mohlo by tu byť 50 manželských párov a ja by som vyhlásil takto ako vy, moderátori. Vážení, stavte sa so mnou, ja presne uhádnem, kto ku komu patrí. Hoci ich prvýkrát vidí. To nie je možné. Ako? No. A ja som na to prišiel ako. Každý ten muž po jednom za sebou v rade bude rozprávať jeden vtip, ale vynikajúci vtip. 49 žien sa bude váľať od smiechu, len jedna sa bude tváriť. To je jeho manželka. Fantastický trik. Dnes samozrejme, a to už sme si naznačili, budú znieť aj historky z vojny, tie si ešte ušetríme. Ešte zatiaľ neviem uhádnuť všetkých ministrov. Ešte zo pár mi chýba, ale aj to príde. Skúsime na to vymyslieť nejaký zaujímavý trik, ale teraz vás aj našich divákov pozývame do ulic, pretože tradične sa na našich hostí pýtame v uliciach. A pýtame sa, väčšinou sa pýtame, že kto je a čím sa živí. No, pýtať sa na meno Marian Labuda, tak to by bola hanba na 100 dedín a na 100 honov. Tak sme sa pýtali, že Marian Labuda dostal také ocenenie, ktoré sa volajú
dosky, to ocenenie sa volá dosky, a za čo je udeľované. To sme chceli vedieť. Tak sledujte spolu s nami, ako si poradila s touto témou ulica. Nech sa páči. Marian Labuda je držiteľom ocenenia dosky. Za čo sa táto cena udeľuje? Za dobré herecké výkony. Prečo má tie dosky? Čo s tým bude robiť? Stavať domček? No a bude to mať volať vo vitríne. Až by potreboval, pôjde mu oprášeť. Dúfam, že tie dosky. Áno, áno. Mariana už nie. Povedzte mi, Marian Labuda je držiteľom ocenenia dosky. Viete, za čo sa táto cena udeľuje? No tak chudák Máro, no a s tým som sa toľko razy... Napil? Hej, No a tie dosky ste videli u ňoho? ale u neho som nebol osobne, ale mne sa strašne ľúbilo, keď išli do tej fabriky, neviem, ak sa volá ten film teraz, neviem si spomenúť, a išli s tým autom a s tým mladým, čo išiel. No, tak to sa mi ľúbilo, to bol najlepší film jeho. Vesničková stredisková. Môže byť. No, to sa mi strašne ľúbilo. Tie dosky dostal za čo? Čo myslíte? Dosky, no tak samozrejme herecký výkon. Marian Labuda je držiteľom ocenenia dosky. Viete, za čo sa táto cena udeľuje? Jaké desky? Desky? No normálne desky mu udarili. Čo ja neviem, čo mu jaké desky dali. On bol u murároch, lebo a nemal čím kúriť, tam mu udarili desky. Marian Labuda je držiteľom ocenenia dosky, ale za čo sa tieto dosky dávajú? Asi nemá na čom jesť, tak si dostal dosku a teraz si ju dal na stôl a papá na nej. On je taký dosť objemný, tak sa mu to asi hodilo. Ale viete čo, dávno som ho nevidela. Neviem, či niekde je, alebo... Za tým stolom. Za tým stolom, no vidieť. A pod stolom už asi, keď ho není vidieť. Človek sa veľa o sebe dozvie z ulice, ale viete, čo je veľký moment? Viete, čo je skutočne veľký moment, kedy človek môže mať pocit, že naozaj rezonuje v tom národe? Keď všetci hovoria, že dobre ho poznám, ja už som s ním pil, ja som s ním kadečo. Všetci majú pocit, že... Áno, viacerý. Niekoľko ročníkov za sebou. Veľa žien spomína, že svadobnú noc prežili so mnou. Ale kým teda nezrušili na Slovensku to právo prvej noci, pravda? Áno. Ďakujeme, že ste prišli. Posadte sa, pán Labuda. Vítajte. Slúbili sme vojenskú tému. A tu potrebujeme tak trošku podkuť aj tým našim ďalším hosťom, ktorý už je pripravený. Aj na ňo máme skrátku, ale tomu povieme až takto do tváre, nepripravene. Páni a dámy, medzi nás prichádza minister obrany Slovenskej republiky Martin Glváč. Počkaj, raz, dva, tri. Vy ste prišli dôsledne pripravení, pán minister. Keď som sa dozvedel, že spoluhosťom bude majstro Labuda, tak mi nedalo, aby som si nepripravil aj náčinie, lebo som nevedel, či som tu pozvaný ako minister obrany a že naozaj, či bude téma vojenská alebo nejakou podobnosťou na otíka, tak som sa vyzbrojil. Tak slúchatka, volil som tejto farby, ale mám aj pre vás, chlapci, nejaké darčeky z vesničky, takže potom si ich nechám. Ďakujem pekne. Skúste povedať Beroun? Beroun. Dobre. Inak je to veľmi haklivá téma, ale nebudeme to rozvádzať teraz. Tak skúsme inú tému. Rohlík. To je v pohode, nie? Páni, tak vám som to nepovedal, ale dobre. Ten môj darček, teda, keď vy ste mi nepovedali, čo tam máte natočené. Čo tam máte? Už? Tak, naozaj to nevedeli. Tak. Nie. Ja tu váš požník Turkovi. Požník Turkovi. No. Vieme, že vy máte tiež skratku vlastne v hierarchii svojej firmy, ak to tak môžem povedať. Áno, na ministerstve a vojakov sú naozaj tie skratky zaužívané. Ja som MIO. To je MIO. Minister obrany. Riaditeľka kancelárie RKMO a náčelník generálneho štábu je Engeš.
Áno. A naozaj, keď som bol prvé týždne, tak vedel som, že nejaký generál Vojtek šéfuje armáde a hľadal som v tom zozname, tom veľkom, že kde je ten Engeš? Všetci rozprávali o Engešovi, ale ja som ho nemohol nájsť v tom zozname a potom som zistil, že teda to je ten generál poručík Vojtek. MGŠ, čiže Engeš, áno, celkom logicky. A nielen o skratkách to dnes bude a dúfam, že nielen o vojne, aj keď myslím, že tie zážitky, ktoré máme viacerí, dokážu zarezonovať. Určite sa pridá aj pán Labuda, ale takisto pozývame do ulic. A v uliciach sa budeme pýtať, akú funkciu má Martin Glváč. Bude to jednoduché. Viete, kto je to, akú funkciu v súčasnosti zastáva Martin Glváč? Čo ja viem, čo upratuje, alebo bola čo takého. Viete, kto je to, akú funkciu v súčasnosti zastáva Martin Glváč? Martin Glváč zastáva asi ministrantu nejakých. Ministrant čo, v kostole? V kostole, no. Z ktorého kostola on je? Z Esenického kostola, z Esenického. Martin Glváč. Áno, tady od nás je, no. Určite. Vás ochraňuje všetkých. Áno. Darí sa nám, ochraňuje nás, no. Viete, akú funkciu v súčasnosti zastáva Martin Glváč? Asi glva. Nebo zobe, nebo zobe, tak pardon. A kde zobe? V prezidentskej kancelárii. No. Vieš, kto je a akú funkciu v súčasnosti zastáva Martin Glváč? Martin Glváč hral na gitare a má dobré pesničky. Poznáš jeho pesničky? Áno. Tak zaspieva nejakú. Neviem spievať, ale som počul. Tak zahmkaj aspoň. Ďalej to neviem. Kto je to, akú funkciu v súčasnosti zastáva Martin Glváč? Hej, to je minister obrany. Ale neviem, či nás obráni. No, ale však musí sedieť na voľakej stoličky, keď ho tam vstrejpali do tej vlády. Viete, kto je a akú funkciu v súčasnosti zastáva Martin Glváč? Počkajte, politika, no tak to ste mi dala. Politiku to ľudia pozerajú len keď sa chcú nahnevať, alebo ešte, hej, a tam dajaké 3 bodky. Martin Glváč, myslím, že je minister obrany. Nie som si istý. Ako vyzerá? Ježišmária, vyšší chlap, akorát včera bol v televízii, lebo teraz je v Leštine nejaké cvičenie medzinárodné viacerých vojsk a včera tam dačo tam mrmlal. Hej. On má sexapil? Nemá. Nemá nič taký. Dobre, že je vysoký, možno je vyšší ešte odo mňa, aspoň takto v televízii sa javí, že je vysoký, ale nemá ten typický mužský sexapil. Na mužovi proste musí niečo byť, že ho niečo A to je proste takisto chlap, dobre, keď odrátame tú výšku a ináč nič. Neviem. Viete, akú funkciu v súčasnosti zastáva Martin Glváč? Glváč. Alebo Glgáč. Glváč. Martin Glváč. Funkciu, hej, má funkciu. Akú? Kto to je? Plúvač asi. Čo, Guinnessova kniha rekordov? Hej. Na vzdialenosť pol meter. Tak dofuje najviac. Plúvač. Glváč. Glváč. Kto je to, akú funkciu v súčasnosti zastáva Martin Glváč? No, to mi je známy. Martin Glváč. Je gynekolog. A čím je známy ten Glváč? Čím je známy? On dostal cenu za najlepšieho gynekologa. Ale vojenský gynekolog. My sme prišli na dve veci. Čo si hmkal ten malý chlapec, pesničku, už sú tu glváči. Alebo přes pálenište. Ešte nevieme, to budeme analyzovať. A druhá vec, že musíme povedať, že Piráti by s vami sa nevyspali. Ja to som celkom rád, lebo som celkom trošku inak zameraný, takže... Pán Labuda, ale to nie je prvý minister, s ktorým ste sa takto dostali do styku. Ja, tak vzhľadom na to, že ja už som všeličo preskákal, ja som strašne obdivoval ministra národnej obrany, ešte v bývalom Československu, ktorý sa volal generál Lomský. Trošku som sa jemu pripodobňoval, pretože bol takej postavy ako ja. A keď sme sa tam stretli raz v Krkonošiach na sústredení, kde generálny štáb mal sústredenie,
A ja som potreboval ísť, my sme tam s našim vojensko-umeleckým súborom vystupovali, zabávali týchto generálov. No a išiel som na záchod. Na veľkú, lebo neviem, dievčatá, my chlapi, nie sme takí leniví, my pritom stojíme. No tak som sa tam postavil. Našťastie som nesedel, že sa nedalo. Stál som pri tej mušli a teraz sa pozriem doľava, generál. Pozriem doprava, ďalší generál. Tak učili ma, že treba zdraviť. Teraz som opustil ten svoj orgán, ktorý som... A takto som zasalutoval. Aj na tú stranu. A teraz ten generál Lomský hovorí, pokračujte, chopte sa svojho diela. Takto ma upokojil. No tak Lomského som poznal, potom som poznal ešte ministerku Parkanovú, to bola ministerka v Českej republike. No a myslím si, že už teraz pána ministra Glvača, ale už druhých ministrov nepoznám. Lebo oni, keď sa stretávajú, ministri, tak to je celkom prčanie, lebo vy ste všetci odborníci na armádu. Bývajú to niekedy také úsmevné príhody. Ja poviem takú na úvod. Bol som asi 2 týždne vo funkcii a tu nám bol Globsek a prvýkrát ma posadili vedľa českého ministra, vtedy bol Saša Vondra, minister, s ktorým ešte dodnes sa stretávame, máme dobré vzťahy a tak nás zoznámili, tak jeho prvá otázka bola, že pane kolego, doufám, že máte taký modrov. A ja hovorím, že mám. A Jupi 17. Čo 17? No ja vedú takú statistiku v NATE a z 28 17 mám modrov. 17 ministrov obrany? Áno. To je fantázia. Ono sa to dosť mení, dnes je tam už aj viacej žien, tak ono, ako bývajú voľby, takže tí ministri sa menia. Takže dnes neviem po Sašovi Vondrovi, kto by to viedol, tú štatistiku. Spomenul pán minister ženy v armáde. A toto treba sa opýtať, lebo strašne je záujem o túto otázku. Pán minister, prezradte, ženy v armáde nosia zelenú bielizeň. Majú aj podprsenky zelené, aj nohavičky. Zatiaľ sme nemali žiadny nástup takýto, že vy teda sa takto ukazovali, ale je to skôr otázka na toho Engeša, teda, lebo ja som vlastne tá civilná zložka. Ale určite vidím to z rôznych tendrov a je tam aj spodná bielizeň, takže asi keďže to nakupujeme, tak možno to aj nosia. Asi si to nedávajú. Možno aj chlapi. No tak ten, čo bol v tej ankete s tými náušnicami, to je tomu typické. By Maskáčová podprsenka prestala. Akože maskáčové tangače? Naopak. Čo tá vojačka maskuje tým potom? Tak ako skúsený muž viete, že trošku zahalená žena vyzerá často lepšie ako úplne nahá. Ja zo všetkých takých tých pornografií, viete, akú ja mám rád pornografiu, keď na stene, na stene je tabuľka a tam je napísané Vyššia dievčenská škola. Tá predstava, že tie vysoké dievčatá v škole, to je vzrušujúce. Nie už to potom na tom striptíze odhalené, ale Vyššia dievčenská škola dáva obrovskú fantáziu. Rozlet. Bravo. Dnes to bude veľmi dobré. Tešíme sa, ideme do ulic, páni, asi v prvom kole. Poďme. Budeme vládať? Áno. Dobre. Vždy je to tak, že my sa pýtame tých, ktorí aj o vás hovorili. Tentokrát to budú 9 a chceme vedieť od vás, koľko budú vedieť odpovedať na otázku, čo znamená skratka IQ. Teda mäkké I a Q. Z 9, koľko to budú vedieť? No tým, že mňa poznali všetci, tak ja by som povedal 9. Čo? To je. Určite. Dobre, no 9. Ale netrváte na tom. To je z vďaky. Vďaky. Aká bude skutočnosť, to už neviem. Trváte na tej 9? Trvá. Dobre. 9.
Nech sa páči. Keďže vašu reláciu sledujem, ešte som nevidel, že by niekto dal teda plný počet. Je taký s otvorenými ústami, pán minister pozerá. 9 z 9. Nevystrihnú to? Tak aby som dal možnosť, ja dám 3, lebo 8 by bolo veľmi, tak 3, podľa mňa. A sú to títo istí ľudia, hej? Plus minus áno. Tak približne je to zhruba táto vzorka z ulice slovenskej populácie. Nie vždy teda dokonale ovládajúca slovenčinu, ale my potrebujeme zistiť aj odpoveď na otázku, čo to vlastne znamenajú tie dve písmená I a Q. Často sa to zisťuje. My sme si s juniorom robili nedávno test na I a Q. Chvála Bohu, dopadol negatívne, takže... Čo to znamená? Ja sa stále čudujem, prečo ma sem pošlú, keď vyšiel negatívne ten test. Tak čo to je? Inteligenčný kvocient. Perfektná odpoveď. Bravo. Čo znamená skrátka IQ? IQ? Inžinier. Čo znamená skrátka IQ? Skrátka IQ neviem. IQ. Na čo myslíte? IQ. IQ. Neviem, pani. Sú to začiatočné písmená akých slov? Latinské alebo čo? Niečo? Internet? Povedzte mi, skrátka IQ, čo znamená? Sa vraví IQ, že ten má vysoké, ten má nízke. Tak čo má vysoké a nízke? To IQ je čo? Nízky tlak alebo vysoký tlak. Máte vysoké alebo nízke IQ? Mám, tak niekedy mi vystúpi viac a niekedy mám nízky. Ale a niekedy dobrý, ako kedy. Čo je lepšie, mať vysoké IQ alebo nízke IQ? Vysoký nie je dobrý. Čo znamená skrátka IQ? Tak viete, ten môj rozum nefunguje tak dobre, ale zdá sa mi, že niečo to s rozumom má. Presne to I a Q znamená? Tak v preklade by som to nepovedal inteligenčný kvocient, no. Čo znamená skrátka IQ? IQ? Debilita. Čo znamená skrátka IQ? IQ, co to znamená? IQ, co to znamená, Bože? Zviera nejaké? Áno? Zviera? Zviera? Aké? Medveď alebo líška? Čo znamená skrátka IQ? Inteligenčný kvocient. Čo znamená skrátka IQ? IQ. Tak, aspoň mi čo pomôžte. No keď uvidíte niekde napísanú takú informáciu, že IQ 150, to bude čo? Aha, IQ 150, tak. Poviem, že má 150 eur. Peniaze, akože má 150 eur. Čo znamená skrátka IQ? Čo vedia dobre pity, môžu mať to IQ. No a čo ja viem ešte, nejakí zbojníci. Narkomani, no to je elita. A presne tá skrátka IQ, čo znamená? Imbecil. No, pozrime sa, ako to dopadlo. Dve správne odpovede sme mali. Celkom evidentne a nečakane trošku bol bližšie pán minister Martin Glváč. Blahoželáme. 1-0 momentálne. Páni? Vašou úlohou bude teraz vybrať najväčšiu halus, ktorú sme mali možnosť vidieť a počuť. Teda odpoveď, ktorá vás nejakým spôsobom najviac pobavila, bola najzábavnejšia. Ja by som, pretože sám mám problémy s tlakom, tak tú, čo to premenila na tlak. Lebo pre toho, kto má s tlakom problémy, je všetko otázka tlaku. Tlak ide do finále. Postupuje do záverečnej nominácie. Aby sme nenechali našich hostí vychladnúť a samozrejme ani naše publikum, ani našu ulicu, tak ideme rovno na ďalšiu otázku v poradí. Akým objavom sa preslávil škótsky vedec Alexander Fleming? Alexander Fleming. Nemusíte vôbec odpovedať. Dôležité je, že sme sa pýtali 10. 10 sme sa pýtali. Koľký z 10 budú vedieť? 0. Ja som taký extrémista. Od 9 po 0. 0. Pán minister, čo myslíte vy? Tak teraz zase tak aspoň 2, alebo možno vyberete iných. Tak. Nie, vy si nemôžete rozhádzať publikum. No tak
Potrebujeme vojakov. No. Tak, junior už nacúval medzi naše respondentky, tak aká je správna odpoveď? Chceme ju vedieť. Vynašiel penicilín. Objavil penicilín. Ale inak odpoveď absolútne na 100% správna. Je to ťažká otázka. Veľmi sme zvedaví, ako si s ňou poradila ulica. Poďme sa spoločne na to pozrieť. Viete, akým objavom sa preslavil škótsky vedec Alexander Fleming? V písaní? Alebo v skladaní? Kto objavil penicilín? Pasteur. Celým menom? No, Bull Pasteur, no. Akým objavom sa preslavil škótsky vedec Alexander Fleming? Telefón, nie? Alebo niečo? Mobily nevymyslel on? Alebo telefón? Povedzte mi, akým objavom sa preslávil škótsky vedec Alexander Fleming? Ježiš Kriste, áno, dostal Nobelovú cenu za penicilín. Viete, akým objavom sa preslávil škótsky vedec Alexander Fleming? Že by objavil žiarovku, svetlo alebo také niečo. Viete, akým objavom sa preslavil škótsky vedec Alexander Fleming? Ohňom. Kedy vynašiel oheň ten Fleming? Veľmi dávno. Viete, akým objavom sa preslávil škótsky vedec Alexander Fleming? Čo objavil? P? Ako? P? Peniaze? Viete, akým objavom sa preslávil škótsky vedec Alexander Fleming? Alexander Fleming. To nie ten, čo dal porekadlo učiť sa, to neviem. Viete, akým objavom sa preslávil škótsky vedec Alexander Fleming? Šíha. Niečo objavil. Aha, objavil Ameriku. Ameriku objavil, podľa mňa. Viete, akým objavom sa preslávil škótsky vedec Alexander Fleming? Penicilín. Viete, akým objavom sa preslávil škótsky vedec Alexander Fleming? Určite aj vy ste už použili vec, ktorú vymyslel. Je to malé a je nám potom dobre. Toaletný papier. Čo dnes ľudia nejedia? Ja vždy, keď si dám kúsok toaletného papieru, je mi tak dobré. Si istý, že to bol toaletný? Alebo to bola známka nejaká? Dve správne odpovede prinášajú body opäť pánu ministrovi. Pán Labuda 0-2. Prospech vášho supera. Aj v tomto kole nás čaká ešte jedna povinnosť. Vybrať najväčšiu halus. Ktorá to bude? Pán minister, prosím. Asi tá 10. 10. S toaleťákom ideme do finále. Dobre, myslím si, že je to ďalší silný kandidát. Kompletnú peticu zverejníme na konci. Teraz sa opäť ideme venovať našim hostom. Venovať sa našim hostom znamená, že oni budú tak trošku cvičiť, pretože si zoberú takéto plácačky do ruky, na ktorých je áno a nie a budete odpovedať, čo si myslíte, či je to alebo nie je to pravda. Pýtať sa budeme na vás dvoch. Začneme pánom Labudom. Je to otázka, ktorá mňa šokovala. Áno, vždy zaznie nejaký výrok, vy reagujete. Či je alebo nie je pravda. Vy sa musíte, pán Labuda, priznať a pán minister, vy si musíte tipnúť. Okay. Dobre? A prvá otázka je pre mňa sci-fi. Je pravda, že pán Labuda stojí za tým, že zo Slovenska, z Československa, v 68. vyhnal niekoľko tankov. Je to alebo nie je to pravda? Čo? Ja si predstavujem pána Labudu, ako teraz beží s tým... No, domov! Bazukou. Je pravda, že vo Vuse, to bol vojenský umelecký súbor, teraz na jeho mieste stojí budova Slovenského rozhlasu. Tam bol zaparkovaný jeden tank sovietsky pod našimi oknami a títo ruskí vojaci stále na nás do tých okien provokovali. Vytiahol pištolu alebo nejaký kalašníkov a tak ako robil. A boli akože nad nami, že čo tam vy, vojáčkovia, pozrite, my sme tu na ozbrojenci. No ja som rozmýšľal, ako ich odtiaľ dostať. A vtedy som si vymyslel, požičal som si čelo, hudobný nástroj. A
Do toho otvoreného okna, výklenku, tam som si rozložil noty, chytil som to čelo a začal som píliť. Tí vojaci v tom tanku ruskom si mysleli, no dlho nevydrží, lenže nepoznajú moju vytrvalosť. Ja som pílil hodinu, 2. Zatvorili sa poklopy na tom tanku. Po 4 hodinách vytrvalého pílenia 6 vybehli z tanku a to ste ešte nevideli, pretože nemali už benzín. Odtlačili sa sami. Takto som ja bojoval za ocitá. A vraj Interarma Silent Muse. Absolútne nie. Je. To máš protitankové čelo? Áno, to bolo protitankové čelo. Poď na ďalšiu otázku. Je to pravda, alebo nie je to pravda, že s ďalším vojakom, vojak Dančiak sa volá, ste vy prišli k veľkým peniazom? Je to pravda, alebo nie je to pravda? Ako vojaci, na vojenčine. To všetko bude pravda, určite. Áno. No, už keď zlikvidoval 2 sovietské tanky počas okupácie pán Labuda. Tak my ako vojaci toho vojenského umeleckého súboru, umelci, sme nosili sme také tzv. Koncertné uniformy. To boli také koncertné, ako dôstojníci nosili, len bez tých šarží a tak, ale so všetkými, čo k tomu patrí, aj čapica, všetko. A bolo to v 68., kedy Slováci začali v Československu, aj tá slovenčina, začali tak znieť pre Čechov, tak podozrievavo, alebo sa aj báli tej slovenčiny. A my sme, presne si pamätám, bolo to v Benešove, to je mestečko pod Prahou, nemali sme peniaze a vymysleli sme, ja hovorím, Stano, vieš čo, vyrobíme také pokutové bločky. Tam na tom bločku bude 5 korún, 10 korún. To, aby ste vedeli, to vtedy boli veľké peniaze, to nie akože... Koľko stalo pivečko? Pivečko? Korunu, 20, 60. No, ako dneska. No a teraz sme s týmito bločkami išli von na ulicu a videli sme nejakého toho priateľa Čecha, ktorý tam išiel na bicykli a kolega hovorí, stop! Prosím, dobrý deň. Jak to, že nemáte svetlo? Ja som pekac, kde je svetlo? No, ja si ho namontuji doma. Hovorí, pokiaľ si ho namontujete, zaplatíte 10 korún dobrovoľne a bicykel na chrbát a poďme domov. Takto sme vybrali 10 korún. Tých Čechov sme ozbíjali, ktorí si mysleli, že sú chytrejší ako my, alebo išli sme pozrieť so Stanom, otvárali metro. Metro to bola absolútna novinka. A na tej stanici, na hlavnom nádraží, bola jedna zastávka a tam sme s tým Stanom stáli a prechádzali tam tí vyparádení zamestnanci toho metra, krásnych uniformách, všetko a tak. A ja som tak prišiel k tomu jednému, čo sa mi zdalo, že je najvyšší veliteľ, s ním hovorím, prosím vás, pán veliteľ, a ktorý vláčik stadiaľ to ide do Tatier? To si myslíte, Slováci? Všetko jenom do Tater? To je naše metro, české metro. Aj tomu som potom dal bloček. Čo je pravdy na tom, a to je ďalšia otázka, že vnúci pána Labudu volajú Starka. Je to pravda, alebo nie je to pravda? Ale neveríte tomu, pán minister? Neverím, už aj predtým som neveril, ale tak... Vy ste si preštudovali môj život. Nie, podľa mňa pán minister, všetko bude áno, lebo... Tie vaše tajné služby pracujú, všetko o mne vedia, že som si ak vám prisadol, Pane Bože. No, treba vás opraviť. Všetci vnúci, ale len tedy, kým boli maličkí. No jasno. A hlavne ten jeden z nich, ktorý je dneska už aj seriálový herec, nie, ešte pred ním, ten najstarší. To je Erik a Ríško? No, to je Ríško a Paťko. A ten najstarší sa volá Erik. A ten, keď bol taký malý, ten volal moju ženu Starka,
to by ešte nič nebolo, ale tvrdohlavo aj mňa starka. Teraz celá rodina, no tak to je není starka, to je starký. A on, áno. A zase za pol hodinku zahovorí, starka. A potom sa na to prišlo, to je Erik, ktorý ma takto volá. On ma uvidel, to není u chlapa nič zvláštneho, uvidel ma do polpása holého. A uvedomil si, že starká má cicíky, ale aj starký má cicíky. Tak jemu to v tej hlavičke nešlo, prečo by sa to rozdeľovalo na starký, keď ona je tiež starká. Je čas ísť do ulic, opäť sa budeme pýtať v uliciach na otázky a bude ten čas na to, aby ste, pán Labuda, dobehli pána ministra. Áno, idem si teraz už. Sústrediť. Vstúpil som do seba. No, my sme sa pýtali 7 a pýtali sme sa otázku, viete, aký je to solventný človek? Solventný? Aký je to solventný človek? Koľký budú vedieť zo 7? No tí, čo prichádzajú do styku so solvínou, budú vedieť, ako solvína. Solventný. Solventný. 1. Marian Labuda tvrdí, že to bude jeden Pán človek. minister ide do tuého. 1. 2. Dobre. Bože môj, ja pozerám na to moje písmo, raz toto, keď nejaký grafolog ma vezme do parády, ani k sústruhu. Junior už sa vyberá medzi našich hostí, medzi naše diváčky, alebo divákov. Koho si vyberie, uvidíme. V každom prípade potrebujeme ale vedieť správnu odpoveď na otázku, aký je to solventný človek. Tak aký je to solventný človek? Bohatý. Si solventný? Nie. Na vedomosti áno, lebo to bolo správne. Výborne, blahoželám. Viete, aký je to solventný človek? On sa umýva v solvíne. Aký je to solventný človek? Kto má informácie? A to určite nie je zdravý. Tak čo ja, má veľa solí v sebe, alebo je taký odídený. Viete, kto je to, že solventný človek sa hovorí, že solventný? Čo má love, čo má peniaze. Napríklad to. No poctivo robí. Ten nemá, ten není solventný, podľa mňa. Nedá sa byť solventný. Kto robí z poctivej roboty, jak ja, to ne. Aký je to solventný človek? Inteligentný. Ste solventný? Som. Povedz mi, aký to je solventný človek. Solventný človek? Ten, čo má málo soli v tele? Čím to musí nahradzať? Cukrom. Tak má diabetik a pichá si tu sol. Viete, aký je to solventný človek? Ožrala nejaký, alebo sprostý. Niečoho má veľa. Solventný človek má niečoho veľa. Asi je tlstý, alebo co, alebo smrdí, alebo co. Aký je to solventný človek? Solventný človek? S tým sa stretnúť. To viete, to by som musel ísť do parlamentu. Tam sú solventní ľudia, aj sakra solventní. Ale solventní ľudia, to sú tí, čo nemajú hlboko do vrecka. A ja mám biosakra strašný, tak ja som není solventný. Neviem, vy ste solventná? Nemyslím si. Nemyslíte si? Pravda, vidíte, tak by sme mohli ísť do parlamentu. Čo by si na to povedali? Ja vás pozvem, aby sme si tam koho zastavili. Kto má toľko peniazí? Ježiši Kriste, snáď aj tá upratovačka má viacej peniazy než vy. Dve správne odpovede. Bolo to tesné, ale vyzerá, že je to evidentných 3-0. Môžem robiť, čo chcem. Vyhráva pán minister. Poďme ešte na tú najväčšiu halus z toho celého. Solventný. Tá Solvína, hneď na úvod. No. Čiže jednotka ide do finále. Áno. Posielame jednotku do finále. Náš zákazník, náš pán, nech sa páči. Kompletná petica, ako vždy pred záverom našej relácie, potom diváci rozhodnú, ktorá z týchto dokrutok sa vám, ale respektíve im páčila najviac. Poďme na ďalšiu otázku v uliciach. Ak uvidíte niekde nápis exit, čo to znamená? Exit. Exit.
Dôležité je, že vy si pripravte odpoveď, do ulic pôjdeme a dôležité je, že sme sa pýtali až 10. Pán Labuda, máte šancu na reparát. No ja ostanem pri tej jedničke. Tak skúsme. Marian Labuda stále pevne verí svojej cifre. Pán minister, čo poviete vy? Slušnosť mi nedá 10. Ale no tak, pán minister, to ma radšej povýšte. Keď už, tak to už sme sa dohodli. Radšej ma povýšte. Nemuseli ste tak okato, pán minister, stačilo 9. 9 už bolo. Dobre, ideme do ulice, teda čo znamená, to bude, ak ste pre našich hostí tu v štúdiu veľmi jednoduché, čo znamená slovo exit. Čo to znamená a čo to vlastne je? Východ. Je to východ. Správne. A ak niekde uvidíte nápis exit, čo to znamená? Exitus? No mŕtvola. Ja hovorím, že som robil v nemocnici 14 rokov sanitár rozšetrovateľ, tak tam to bolo často takto, no. To exit. Áno, a exit a exitus. Aký je tam rozdiel? No exitus je mŕtvý a exit ešte ako tak prieberne žije. Ak uvidíte niekde nápis exit, čo to bude znamenať? Čo to znamená? Exit? Exit, tak to môže byť skratka exekútor. Ak niekde uvidíte nápis exit, čo to znamená? Exit? Exit. Exit. Tak to je taká predajňa, alebo čo? Čo tam predávajú v exite? Podľa mňa taká viac menej bielizenia. Povedzte mi, keď vidíte niekde napísaný nápis, že exit, čo to znamená? Východ. Čo tedy spravíte? Odídem domov od Frenienky. Ak niekde vidíte nápis exit, čo to znamená? Exit. Exit? Exist. Čo je to? Exist. Exit. Exist. Že spíme? A kedy to býva napísané niekde? No aj ve dne, aj v noci, aj ráno. Máte takú tabuľku? No, ve dne, v noci, ráno spíme. Ak niekde uvidíte nápis exit, čo to znamená? Zomrel. Kto? No, kto tam bol? Takže keď máme v podzemnej garáži nápis exit? Aj tam zomrú ľudia. Ak niekde uvidíte nápis exit, čo to znamená? Akože je exot. To je akože exot. Čiže keď vy uvidíte nápis exit? Tak ty si exot. Ak niekde uvidíte nápis exit, čo to znamená? Zomrel. Nie. Exit. Nie. Východ. Ja aj východ, že máme, hej, tak je open, exit. Ak niekde uvidíte nápis exit, čo to znamená? Čo tam je? Exit. Exit? Neviem. Býva to napísané niekde na stene, pri dverách napríklad. Exit. Že to zavíra samotné dveře? Áno? Povedzte mi, ak niekde uvidíte nápis exit, čo to znamená? Exit. To je spevák. Exit. Keď uvidím jeho meno v banke napríklad, alebo inde, tak čo to znamená? Všade poznajú. Žiada sa povedať, že bolo to dramatické, ale napriek tomu vyhráva Marian Labuda. Dobre, páni, opäť tradičná úloha ešte na záver vybrať aj tohto kola, kedy sme pobudli zase s našou otázkou v uliciach. Ten najväčší bizár, to, čo vás najviac pobavilo z tých odpovedí? Tak bolo veľmi veľa kandidátov, ale asi tá jednotka. Jednotka do finále. Dobre. Otočíme garde a pýtať sa budeme na pána ministra. Toto bude, pán Labuda, taká typovačka. Áno. A hneď prvá otázka je podľa mňa sa? takisto z kategórií čudná. Lebo sa pýtam, že či je pravda, že pán minister obrany tak závidel susedový chodník z čistého mramoru, že mu ho nechal zničiť. Pozrite sa na ňo. To fakt. Pozrite na tú dobromyselnú tvár. Ako to je? Je to pravda? Nechal zničiť ten chodník? Mramorový.
No ako to bolo, pán minister, to chceme počuť, lebo to zaznieva ako veľká zloba. Dodnes sme sa k tomuto nepriznali. A toto je veľká premiéra? Sekundu, veľké priznanie. Je to asi 15 rokov a prišiel ku mne na vínko sused, nepoviem kde a ako, lebo ešte by som nerád teda, aby zajtra prišiel znova. A po tej fľaštičke vínka my sa tak bavíme s telefónmi často a... Zvonenia si púšťate? Tak celkovo rôzne SMS-ky posílame z cudzích mobilov. Áno, to aj my, to je obľúbená zábava. Ja som mu presmeroval mobil na môjho kamaráta, ktorý v tom čase bol v zahraničí. A on si ho zabudol u mňa, o hodinu sa vrátil, že zabudol som si mobil a medzi tým ja som mu to presmeroval, to znamená, on si to nevšimol, noc prebehla, ráno. A tomu môjmu kamarátovi, ktorý bol v zahraničí, keď tretíkrát už volali a Sevas, a nepoviem to meno, aby teda to bližšie, aby to neurčil, že teda boli sme to my. A kto volal? Rôzni priatelia a toto. A keď už bol tretí ten telefonát, tak ten môj kamarát pochopil, že keďže vedel, že to je môj sused, že je to fórik. No a volal mu zhodou okolností, ten tretí telefón bol nejaký stavby vedúci na jeho dome, keďže staval dom. A ten môj sused nebol 2 mesiace doma, ale bol na chate. No a ten stavby vedúci volal nasledovne. No tak pán inžinier, ten chodník, čo máte ten mramorový, tak zistili sme naozaj, že tá voda tam stojí na tom metri asi. No a tento môj kamarát hovorí, viete čo, mňa to nezaujíma, ste to pokazili, zalejte to betónom a dajte tam nejakú kachličku. Kúpte v nemenovanej firme niečo lacné, ja tam tú vodu nechcem. Au. My sme na to zabudli, stretli sme sa na vianočnú večierku, obidvaja mi tí kamaráti a s týmto človekom a niečo sme sa bavili, že čo sa komu stalo a kto mal hlúpejšiu stavebnú firmu, tak prišla A tento pán inžinier hovorí, to nič, chalani, to ste ešte nezažili. Tak ja tam mám drahý mramor a oni mi to zalejú betónom. Dajú mi tam 200-korunovú kachličku, ale čo je na tom najhoršie? Ešte mi ten blbec tvrdí, že ja som mu to kázal. Au. Remeselnícky folklór milujeme. Vždy, keď príde nejaký remeselník k vám domov, jeho prvá úloha je strašným spôsobom zničiť toho, čo bol pred ním, čokoľvek. Toto vám kto robil? Pre Boha. A teraz zloží to, vysvetlá, to sa robí úplne inak, ale úplne inak. Horšie je to u doktorov. To vám robil ten žalúdok. Musím povedať, že u nás vo firme, u nás v rádiu je tiež veľmi, veľmi nebezpečné nechať si napríklad otvorený Facebook, hej, alebo nejakým spôsobom pohodený mobil, alebo otvorené maily a tak ďalej. Posledne tuším, to bol Saifa, ktorý napísal celej rodine našej kolegynky, ktorá bola aktuálne zavretá a najbližšiu hodinu ešte mala byť zatvorená teda v nahrávacom štúdiu, že otrhlo mi ruku, ale riešim to. Toto sme zhodou okolností s tým istým kamarátom. Áno. S tým istým kamarátom bývalému chvíľu aj štatutárovi tejto ustanovizne. Áno. Počas majstrovstiev sveta v hokeji, keď on sa bavil s niekým, tak sme ho zobrali mobil a napísali sme 2 ľuďom, teda jeho otcovi, že poviem Jožko, tak budeš 3-krát otcom. Detkom, čo teda netušili. A potom sme jednému vtedy poslancovi napísali, ty intrigár starý, toto si už vážne prehnal, s tebou som už navždy skončil. Samozrejme, tak otec odpísal, nevadí, s mamou sme si otvorili fľašu vína, až mu to bolo ľúto. A ten nemenovaný poslanec asi 40-krát volal, pričom ten môj kamarát to vždy vypol a odpísal, som ti hovoril, už mi nikdy nevolaj. No, my sme teraz s juniorom zhodou okolností sme volali, čiže ako tak, pre takú srandu, sme volali do zoologických záhrad, či nám nepredajú lamu. No, zháňali sme lamu
A v podstate ako odbili nás aj v Budapešťanskej, aj v Bratislavskej, aj v Bojnickej. Aj vo Viedenskej. Aj vo Viedenskej. Tam ako, že, ako my zvieratá nepredávame. Ale keď sme volali do Krakova, že mu v žiadnom prípade, ale že máme veľa peňazí, tak tí Poliaci, že no. Nejaká lama by sa našla. Na čo sa pani pýta, že na čo vám bude lama a tento tu, lamológ, odpovedal... Grilovač. Grilovač. Pozerám sa na našu tabuľu, ako to vyzerá a ja mám strach z matematiky, lebo diváci vedia, že u mňa minúta má 75 sekúnd plus minus. Prechod cez 10 robí veľký problém a tá posledná otázka je... Matematická. Matematická. Pýtali sme sa... Koľko je 6 a 6? To ešte by sme mohli dať. 7 ľudí sme sa pýtali, koľko je 3 na tretiu, a to nie je všetko. Chceli sme aj vedieť, ako na to prišli, lebo streliť číslo to možno vyjde. To je jedna vec. Ale to sa môžeš trafiť, ale popíš metódu. Toto je peklo. 3 na tretiu. Toto sme chceli vedieť, koľky zo 7 to budú vedieť. 3 na tretiu. 3 na tretiu? To trošku tak sexuálne pre mňa. No áno, to je... To sú už orgie. Na trojku. Áno. To je v podstate vzorec manželskej nevery. To je hop na druhu. Koľky by to vedeli? No tak 2. Tak túto cifru ešte ste nemali ani raz, pán minister? 0. Pán minister tvrdí, že ani jeden z našich s nami oslovených respondentov na ulici nebude vedieť správnu odpoveď. Nás zaujíma, či to bude vedieť niekto spomedzi našich divákov a diváčok. Junior, nech sa ti páči, ty si vyber. Ja poprosím pomoc od všetkých, dobre? Pretože nie som si celkom istý, takže zvládneme to spoločne. Ja dúfam, že hej. Hej? Hovorí učiteľka matematiky, nie? Nie, ja teda vôbec nevynikám matematike, ale ja dúfam, že to budem Dobre, vedieť. poďme najprv na ten výsledok. No ja si myslím, že 27. Ak sa mýlim, tak ma opravte. Ja si myslím tiež, že 27. A teraz to horšie, lebo 27 sa dá opísať. Poďme na ten postup. Ja by som povedal, že 3x3x3. Správne. Je to tak. Mne sa veľmi páči, ako dokážeme v tomto štúdiu byť unesení zo siedmackej matematiky. Ako si s touto úlohou poradili naši respondenti v uliciach. Poďme sa spoločne na to pozrieť. Vypočítajte, koľko je 3 na tretiu. 3 na tretiu je 3/4. A koľko? Na 3. Ako ste to vypočítali? Normálne. 3 a 3 a podľa hodiny. No a 3 to je 9, tak to je 3/4. Vypočítajte, koľko je 3 na tretiu. To sú veci, čo? Áno, to je strašné. Mám pocit, že kolega to počíta na kalkulačke práve. 12? Ešte trošku viac? Ty kokso, 3 na tretiu. No, koľko kolega vypočítal na kalkulačke? Ešte nic? 3 na tretiu, daj toto, prosím ide. To je strašné, neviem, vážne. Ja som zvedala, či na to prídete. 3 na tretiu, koľko to je? 3 na tretiu. No, takže 3 krát. 3 krát. Čo ďalej? 3 krát 3. A ďalej? Krát 3. No, a to je koľko? 3 na tretiu, to je? 12, nie? 3 krát 3 krát 3. Koľko je 3 na tretiu? 3 na 3. Ste na to prišli. Typol som si. Kebyže poviem 3 na druhú? To je 2,5. A ako ste toto vypočítali? Typol som si. Vypočítajte, koľko je 3 na tretiu. 3 na tretiu, to je 1,50. 1,50, 70. Aj nám poviete, ako ste to vypočítali? No tak schváli. Vypočítaj, koľko je 3 na tretiu. 6. Aj nám povieš postup? Prezrať. To nemôžem. To je tajomstvo. To je moje tajomstvo. Povedzte mi, koľko je 3 na tretiu? 3 na tretiu je... 3 na tretiu je 3 krát 3 je 9, krát 3 je 12. Príška učiteľka, prepáčte, ja si dostanem 6 teraz. Ja sa to doučím doma. Počkaj, 9 krát 3 je 21, ja truba. Nie.
Bože môj na nebi, 3 krát 3 je 9, krát 3 je 27. Vypočítajte, koľko je 3 na 3. No, pána, 3 na 3. 100 000. 100 000, 3 na 3? Hej. A aj nám poviete postup, ako ste to vypočítali? 30 000 a 30 a 30, to je 90. To ešte 10 chýby. Neviem. To je tak asi. Prečo 30 000? Dokopy máme 90. No tam tých 10 musím pohľadať. Samotný výsledok je jedna vec, ale páni, máte naozaj veľmi zložitú úlohu pri výbere tzv. Najväčšej halúze, alebo odpovede, ktorá najviac pobavila, lebo nezábavná nebola naozaj ani jedna. Ale poďme po poriadku. No. Mali sme tam jednu správnu odpoveď. Dochádza k situácii, že delíme body. Delíme body. Obaja ste uspeli v tomto kole, to znamená aj Marian Labuda, aj pán minister Martin Glváč, obaja po bode. 2, 3, 4 body získava pán minister, 2 body v celkovom súčte Marian Labuda. Blahoželáme, pán minister, ste víťazom. Ideme na tú najväčšiu halúz, na tú poslednú najväčšiu halúz. Ktorá to bola z týchto všetkých halúzí? Jednička, 3/4. 3/4 do finále. Zaradená do hitparády, už o chvíľu kompletná nominácia. Dočkáte sa. Čaká nás milá povinnosť. Marcel, zabávaj hosti, ja idem pripraviť veci. Dobre? Normálne, hraj seba, hraj Debbie. No, nie, ale máme pre vás takú jednu špecialitu. Ste minister obrany, tak sme sa rozhodli, že teda vyberieme pre vás taký... Nášlapnú mínu. Podrohožku. Myslím si, že na každom ministerstve na Slovensku je niekoľko nášlapných mín, ale pozerám, že už sa nám darček pomaličky chystá. Junior, čo sa deje? Toto sa nám stáva aj na veľkej technike inak. Áno. Opa, už to ide. Aj. No tak... No. Počkaj, on aj vydáva nejaký zvuk. Skočí po tebe ochrankár. No to je nádherné. To je krásne. A je celý váš. Musím povedať, že... Ďakujem veľmi pekne. Užite zdraví. V RTV síce nemáme reklamu, ale chvíľu sa pohráme. Neprepínajte. Toto je breakdance už, áno. Samozrejme, ani nášho druhého hostia nenecháme len tak, bez darčeku. A špeciálne aj vďaka tomu, že len nedávno oslávil nádherné životné jubileum. My sme si dovolili, pán Labuda, pre vás pripraviť kyticu, ale nie je to kytica každodenná, ani bežná. Také 100 eurovky, také zakrútené. Žiaľ nie. Videl, že dávajú kyticu z takých zakrútených. Je to prozaickejšie, ale myslím, že oceníte. Poďme tú kyticu priniesť. Nech sa páči. Ďakujem. Našťastie... Ďakujem veľmi pekne. Našťastie, že ste mi nedali podmienku, dokedy to mám zjesť. Viete čo, ešte sa zatiaľ môžete posadiť. Áno.
pán Labuda, lebo nás čaká ešte niekoľko malých povinností, potrebujeme ešte vyhodnotiť hitparádu tých halúzí. Ja ešte by som si dovolil, keďže ste sa pričinili o to, aby tí sovietské vojska odišli, tak aj k vášmu životnému jubileu. Ďakujeme za tie sovietské vojska, tu je medaila ministerstva obrany. Kým budete tým plukovníkom. Áno, áno. Pekná naozaj. Ďakujem ešte raz. Ďakujem. Kolega vám odhryzol z kytice, videl som ho. Vonia. Poďme sa teraz ale pozrieť na kompletnú peticu dnes s našimi hostiami nominovaných tzv. Halúzí, alebo teda ukážok dokrutok, ktoré najviac zaujali našu návštevu. Povedzte mi, skrátka IQ, čo znamená? Sa vraví IQ, že ten má vysoké, ten má nízke. Tak čo má vysoké a nízke? To IQ je čo? Nízky tlak alebo vysoký tlak. Máte vysoké alebo nízke IQ? Mám, tak niekedy mi vystúpi viac a niekedy mám nízky. Ale a niekedy dobrý, ako kedy. A čo je lepšie, mať vysoké IQ alebo nízke IQ? Vysoký nie je dobrý. Viete, akým objavom sa preslávil škótsky vedec Alexander Fleming? Určite aj vy ste už použili vec, ktorú vymyslel. Preboha. Je to malé a je nám potom dobre. Toaletný papier. Viete, aký je to solventný človek? On sa umýva v Solíne. A ak niekde uvidíte nápis exit, čo to znamená? Exitus? No mŕtvola. Ja hovorím, že som robil v nemocnici 14 rokov sanitár, rozšetrovateľ, tak tam to bolo často takto, no. To exit. Áno, a exit a exitus. Aký je tam rozdiel? No exitus je mŕtvý a exit ešte ako tak priemerne žije. Vypočítajte, koľko je 3 na 3. 3 na 3 je 3/4. Na koľko? Na 3. Ako ste to vypočítali? Normálne. 3 a 3 a podľa hodiny. No a 3 to je 9, tak to je 3/4. Opäť tu máme silné kúsky, ktorá dokrutka zabodovala najviac u našich divákov a diváčok. To sa dozvieme práve teraz. Budeme potrebovať len číslo. Číslo 1. Ako? Číslo 1. Číslo 1. Mne sa páčila 4, tiež priemerne žijem. Mne sa stá slečna s toaletným papierom 2. Vyzerá, že to bude dnes najdlhšie. Odídem aj k nášmu divákovi, takto. Mne sa páčila 5.